Dobrý deň, volám sa Michal Laurinec a vítam vás pri ďalšom videu pre skupinu Dascoin Slovensko. Chcem vám predstaviť licencie, ktoré sa dajú zakúpiť od firmy NetLeaders a ukážeme si, koľko Dascoinov nám ponúka firma za danú licenciu. Licencií máme v ponuke 5, a to v hodnote 100 eur, 500, 2000, 5000 a 25 000 eur. V tejto tabuľke vám ukážem, koľko Dascoinov dostaneme k zakúpenej licencii a z čoho si vlastne vieme vypočítať počet Dascoinov. Zoberieme si kalkulačku a môžeme si názorný príklad ukázať pri tejto 100 eurovej licencii. Čiže máme základ pri každej licencii cykly, ktoré ďalej pôjdu na ťažbu Dascoina. Takže tu máme 1100 cyklov plus firma NetLeaders ponúka aktuálne 10% bonus k cyklom, čiže plus 110 cyklov a vyjde nám výsledný počet cyklov 1210. Ale tieto cykly ešte sa nám násobia takzvaným upgradeom. Ak si všimnete, pri týchto troch licenciách je to jedenkrát znásobenie, pri 5000 to už je dvakrát a pri 25 000 trikrát. Čiže tu máme jedenkrát znásobenie, takže krát 2 a 2420 cyklov. Ale tieto cykly sa ešte delia ďalej aktuálnou frekvenciou, ktorá sa mení každé 2 týždne. Momentálna frekvencia je 5,2. Firma pri spúšťaní tohto projektu na začiatku bola frekvencia nastavená na 3,3. Ukážeme si potom aj rozdiel, aký bol pri frekvencii 3,3, počet Dascoinov, koľko nám vyšlo, a teraz máme 5,2, čiže dáme počet cyklov deleno 5,2 aktuálna frekvencia a vyšlo nám 465 Dascoinov dostaneme v tejto licencii. No, teraz si ešte môžeme ukázať, koľko by to bolo pri tej frekvencii 3,3. 2420 deleno 3,3 a tuto máme 733 Dascoinov. Tí, čo sa registrovali úplne na začiatku. Čiže čím skôr sa registrujeme, kupujeme licenciu, tým viacej Dascoinov dostávame. Môžeme si ďalej ukázať aj príklad na tejto 5000 licencii, alebo rovno môžeme tu 25 000. Nech vidíme tu najmenšiu a najvyššiu. Čiže tu máme tiež základné cykly, plus bonus 10%. Tuto máme všetky cykly, ale máme tuto už 3-krát navýšenie, čiže dávame krát 2, krát 2, krát 2. A vyjde nám celkový počet cyklov, ktorý je sem daný. Ale znova to musíme vydeliť frekvenciou. Deleno 5,2 a tuto už máme výsledok, koľko Dascoinov dostaneme v tejto licencii. Čiže 550 000 Dascoinov. Ďalej by som vám ešte ukázal, ako si vypočítame hodnotu jedného Dascoinu, keď si teraz zakúpime licenciu, pre ktorú by sme sa rozhodli. To si môžeme zase ukázať na tejto 2000 licencii. Čiže licenciu dáme 2000 eur a deleno dostaneme 10 154 Dascoinov. Čiže deleno 10 154
tuto už máme vyrátané. Jeden Dascoin nás vyjde 0,197 eur. Čiže teraz ho kupujeme za takúto sumu. A tak to je aj pri ostatných, takisto si to môžete vyrátať. Tu je to vyrátané, ale kto by chcel si vyskúšať, tak to isté. Hodnota licencie je deleno počet Dascoinov a máme sumu za jeden Dascoin. Odhadovaná hodnota Dascoinu pri vstupe na trh je 48 centov. Čiže ak si kúpime licenciu za 2000 eur, dostaneme 10 154 Dascoinov krát 0,48 eur. 4873 eur budú mať hodnotu naše Dascoiny. No 48 centov je odhad, čiže môže to byť menej, môže to byť viac. A cena Dascoinu bude určite stúpať. Záleží na každom, či bude chcieť hneď predať svoje Dascoiny alebo počka na výhodnejšiu cenu. To už je každého osobná vec. To by bolo asi tak všetko k týmto licenciám. Záleží na každom, kto sa pre akú rozhodne, koľko je ochotný zainvestovať v tomto projekte. V prípade nejakých nejasností alebo otázok, komentárov kontaktujte nás v správe alebo rovno v skupine, samozrejme na mail. Radi vám pomôžeme, poradíme. To je už na dnes všetko. Prajem všetkým pekný deň.